Ahojte moji priatelia na Slovensku, všetci, čo ste tam. Chcel by som s vás niečo o Austrálii, čo sa tam deje. Voda sa mení na krv. 10 pláž zatvorili v Austrálii. 10 pláž zatvorili v Austrálii, lebo sa mení voda na krv tam okolo jazera, alebo ja neviem čo tam, jazera, rieky, alebo čo, tam sa mení voda na krv a v noci je purpurová farba z toho. Takže neviem, čo sa tam vlastne deje, ale stalo sa nie iba v tej Austrálii. Stalo sa na veľa iných miestach v Texase, v Amerike, na iných miestach vo svete už stalo, že sa voda mení na krv. Dokonca padal dážď od krvi. Indiana, Sri Lanka a iných miestach tiež. Takže to je ďalšia pozorovná vec, no. A dokonca Biblia hovorí, že v posledných dňoch vážne bude sa meniť voda na krv. Či mi to veríte alebo nie, môžete si prečítať Zjavenie 8. kapitola 8. verš. A druhý anjel zatrubil a čosi ako veľký vrch, horiaci ohňom, bolo vrhnuté do mora. A tretina mora sa zmenila na krv. Okay? A keď si prečítate Zjavenie kapitola 16, verš 3. A druhý vylial svoju misku do mora. A zmenilo sa na krv, ako z mŕtvého človeka. A každá živá duša zomrela. Všetko, čo bolo v mori. Tiež hovorím Ezechiel 32.6. A ja spôsobím, že krajina na vrchoch vypije tvoj výtok z tvojej krvi a riečišťa sa tebou naplnia. Okay. Takže vidíme, že Biblia hovorila okolo toho v Zjavení, predpovedala už, že toto sa bude stávať, tieto pozorovné veci, ktoré ľudia nevedia vysvetliť a nevedia, prečo sa to stáva. Že toľko by som chcel povedať s týmto pre dneska. Môžete si to, keby ste poznali po anglicky, môžete ísť do www.dailytelegram.com. To sa spraví z Austrálii tam a okolo sveta tiež, takže môžete tam vidieť tam fotku. A dole tam je moja linka, takže môžete si to je po anglicky, takže neviem, či budete rozumieť. Po slovensky neviem. Nepoznám nejaký iný článok, ktorý vám mohol som ukázať. Ale keď pôjdete tam, keď to by ste mohli objaviť, tak by ste mohli objaviť tam ten článok okolo toho. A ako som povedal, to bolo nie iba v Austrálii, už sa stalo, ale na iných miestach, takže neviem, čo sa deje vo svete, neviem, čo sa to deje práve teraz a vážne, sa mení na krv. Keď nebudeme mať vodu, čo budeme robiť, ne? Nie je to sranda. Pripomína mi to časy, keď Boh zmenil
zmenil vodu v Egypte, všetko bolo od krvi. A tam bolo vážne všetko od krvi. To nemohol nikto ani piť vodu. Takže neviem, prečo sa to stalo, lebo to sa stalo už predtým a bol nejaký tam je súlad medzi tým. Neviem. No, potom ďalšie sa stávajú také pohromy, predtým keď nejaký súlad medzi tými udalosťami, to sa stalo už pred 1000 rokov predtým. 5000 rokov predtým, koľko, ja neviem. To by sa stalo v Egypte. Tá prvá bola veľká veľmoc. No ako viete, Egypt padol dole, vyšla ďalšia veľmoc. Podľa Biblii Amerika je posledná veľmoc s Anglickom a má tiež spadnúť dole. Takže, čo predtým, keď má prísť Božie kráľovstvo. Takže, môžete si to prečítať v Biblii, nechcete veriť, berte si Bibliu, čítajte si zjavenia a uvidíte, že to je pravda. A ako som povedal, www.dailytelegram.com. Uvidíte, tam je článok 10 beaches close. Anglicky. Po slovensky nemám, tak keď som mal, to by som ukázal, neviem po slovensky nájsť nejaký článok. Takže tam sú aj fotky okolo toho, všetko od voda, všetko od krvi. Zaujímavý článok. Takže toľko, máte sa pekne na Slovensku.